Tak sme na tom veľmi rovnako, veľmi podobne. Na 4., respektíve 5. mieste v tabuľke majstrovstiev sveta. Plekanec na boli úspešnejší, takže sa začína ťažký úvod tretieho dejstva tohto semifinálového duelu. Stav 1-1 neposúva bližšie k finálovému súpereniu proti Rusku. Zatiaľ žiadny z tímov. Sekera dobre zachytil rozohrávku českého tímu Radivojevič, ale s Kopeckým radšej uprednostnili bezpečné prestriedanie už po pol minúte. Naozaj treba veľmi rozumne hospodáriť so silami. Šatan a Hanzuš, dvojica útočníkov, ktorí sú teraz na ľade spoločne so Sarsanom a Chárom. Že si usadený v pásme, ešte pol minúta ich presilovky. Plekanec, krížna prihrávka, ktorú zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatnom nájazde, Miro Šatan. Gól! Gól! Poslabený gól Mira Šatana, druhý v zápase. Na začiatku tretej tretiny vedieme 2-1 nad Českom. Super Miro Šatan a jeho 4. gól na majstrovstvách, celkovo 80. reprezentačný. Perfektná robota Michala Hanzuša. Perfektne postavenou hokejkou Mišo Hanzuš do stredu ihriska vypichol puk. Vidíme, ešte obranca úplne zbytočne sa vrhol do tej prihrávky. Mišo to postrehol, ten takou žabkou ponad hráča vysunul Mira Šatana a takto poznáme jeho zakončenie, jeho blafaky. A toto je jedna z odpovedí, ako